Ojoj. Veru vypijem. Bola, kedy si myslá, že sa musí piť len tak mírnic dýrnic. To teda ne. Všetko má svoj zmysel. Aj pici. Áno, aj pici. Ja pijem preto, lebo ve víne je pravda. To potvrdili aj starí Rímané. A to boli ľudia učení a múdri. A dokonca ešte aj kultúrni. Myslíte si, že dopátrať sa pravdy to je také jednoduché? Ne, dze, koľko sa ja natrápim, lež sa skutečnú pravdu dozvím. Áno, záleží na šenkárovi, aj na sorce pravda. Čím váca pančuje, tým dlhší po pravde pátram. Tak, a čím dlhší po nej pátram, tým je to horší, lebo potom začne stará pátrať po mne. Darmo je ja o starých Rímanoch začnem, čujte, ona je einzwein v našej prítomnosti. Naposledy sa ma aj opýtala, že či ten baklažán, čo nosí medzi očami, je potomstvo rímskej ríše. Ešte, že sem sa ovládel. A hneď sem jej, tak sa hovorí, skontruval, víte, stará reku, prosím ťa, kukni sa ty do zrkadla a uvidíš, z kterého si ty obdobá. Lebo takú vykopávku ešte nikto nikdy nenašiel. Tak, ale... Poknite sa, čo vám ja budem vyprávať a unúvať vás moju starú. Však preto som sa aj vybral do Bratislavy, abych si od nej oddýchal a popozíral sa, čo je nové, dze zazvoláky nový šeng otvorili, pravda, no. No ľúbi sa mi tu, ľúbi, priznať sa musím, mesto roste, najmä to nové. Na sídlišti sa cítim najlepší, nevím síce nikedy na kerem sem, lebo tak sa podobajú, jak vajco vajcu, pravda. Ale mám istotu, že zakáť záhradníkom rozkvitnú prvé rúže, už si mám dze dať malé pivo s veľkým rumem. Tak, domu pribúda veľkých aj malých a veľkých frišší, jak malých. No, kuknite sa, nečudujte sa. Však taký malý dom, to je veľká starost. Veľká, teda mám na rozume tí rodzinné domy. Ešte keď sem ja staval, no, to išlo všetko, tak bych povedzel, tak svoj pomocno, no. Každý si pomohel, ako vedel, víte, áno. Áno, a ja, no krsný, robili v cihelni, tak pomohli z cihlu. Švager ze štrkem, švagrina s cimentem a domek stál. No, ale šuleky, papíre zničá ľudí. Na všetko treba papír, prosím vás pekne. Však to aj stavebníka ožebráčí. No, do to kedy videl, len si to uvážte. Najmladší švager, keď dostával, tak bol taký chudobný, že keď sa chcel pri kolaudácii napiť sódy, musel si fúknúť do pohárka z vodu. Stavaný není jednoduché. A búrať? Duplovano. Však vám, kedy poznáte Bratislavu, vám to nemusím extra vysvetľovať. Búra sa veľa aj v samotném srdci mesta. A na úkor mosta a dálnice zbúrali aj historickú památku. Fajku! Kto to videl, takéto vec? Spomínate si ešte, ktorý? No, spomínate. No. Tam bola najpomalšia obsluha a najfriššie bitky. Tak. No ale furt rečním a potom v Gágore vyschnem. Musím okoštúvať aspoň pohárik. Vejzi do života mého a nerob z prostosti. Fajn, typická zmeska, voda s vínem. Priznám sa, že je ešte ďalšia príčina, prečo ja tak rád chodím do tej Bratislavy. A to sú dzívčence. No, je, očúvajte. Možná sa aj budete čudovať, že doma mám žensku a ešte chodím pokúšať šťastí. Lepší povedzené čerta, no, aj inze. Ale život je raz taký, aj náš doktorko povedzeli, že zmena krevnej skupiny nezaškodí. Tak, vlastne, opačno, rozprúdzi krev, víte. A dokád prúdzi krev, dotá človek žije. Však to dá rozum, pravda. No, musíme mysleť na svoje zdraví v prvém rade. A tak sa aj nedávno stalo, len čo sem došiel vlakem do Bratislavy, šubho. Rovno do staničnej reštaurácie. Nevím, čo ma tam tak tahalo. Taký si vnútorný hlas, alebo čo... A bol aj taký obíračkový čas. Si chravo, reku, však sa ohrejem.
Očúvajte, a čo vidím. Hneď pri výčape stojí ona. Taká počerná. Ani stará, ani mladá, taký môj ročník, no medzi nama. Ale no ovola, čo bola mladšia, no abych to neprehánal, lebo už zazmala všetky zuby. Ale iná štromanda, fešanda, čujte, no. Hneď sa mi zalúbila. Čujte, reku Marcin, neokúnaj sa a idz rovno na vec. A hneď k nej. To je ale dneska síchravo, čo? A ona, že no. No, reku, je hamblivá, tak som si vnútorne povedzil, reku, však sa ja obmachčím. No, a dobízam dál. Hej, ten týden bolo ešte slnečno, čo? Ona len no. Reku, slušné dievča, to je hneď vidieť. Musím do nej nejak tak fajnovší, tak, jak sa to moderno hovorí, sú tak líricky. Vyvalím ze seba jak básnik. Reku, jaký zasnený smútek stažíva vaše očka. Hneď bola dôverčivejša. Že praje hladná sem. Hneď bolo po poézii, pravda. No, darmo je hlad, je potvora, no. A ona hovorí, že čekám, že mi niekto niečo zaplací, lebo už nemám ani na jednu kalóriu. A myslím si, Marcin, ľúbiš sa jej, keď sa si tak zdúverila. Už im reku, bude ruka v rukáve, no. Prešiel sem ruku po fúzoch, to tak zvykneme robiť. Vypal sem sa jak murák, to na ženské velice plací, pravda. A reku, dzivča, čul uvidzíš, že lordzi ešte nevymreli. A nonšalantom sa pýtam, a čo to má byť? Párek alebo držková? Ona, že to je fuk. Neznámy rycír. Objednal sem tú držkovú. Tá je v takémto počasí najlepšia, víte. A bola aj navyše o korunu lacnejšia medzi nama, takže zostalo mi na električku, no. Áno, áno, no. Dobídzal sem dál, reku Marcin, udica hodzená, červík nachystaný. Reku, už len, aby ho zhltla. Nebudete veriť, ale hučal sem do nej jak pilináky. Že po jeseni je zima, po noci den a samé také akože pekné veci. A ona, že keď ešte zaplacím pivo, že mi odhalí tajemstva veľkobesta. A reku, Marcin, nezaváhaj. Stará je daleko, krevná skupina blízko. Čujte, ja sám sem čul, jak mi prúdzi krev. Dokonca aj v žilách. Áno. Od vrchu do spodku, ze spodku do hlavy. A opačno, na reku, nech to čert zebere. Zaplatil si jej to malé pivo. Akurát za tú korunu, čo sem ušporoval na električku. No, ale stálo to za to. Nie, čujte. Aranka. Tak sa to dívča menovalo, víte. Mi odhalila všetky tajemstva veľkomesta. Aj také, o ktorých sem nemala ani dunsta. Zdržal sem sa vtedy v Branislave o den vác. A domo sem sa vrátil prevelice poučený, čujte. A keď sem šul docestúval, prvá moja cesta vedla za Aranku, aby reku, že mi poukazovala, čo sme vtedy nestihli. Ale po Aranke ani šlaka. Hledal sem ju všelidze, aniž reku, skúsim hledať tam, zesel ju našel v staničnej. Tež tam nebola. Akurát výčapník, čo si utrúsil, že odcestúvala. Praje lepiť sáčky. A tak tu preto vlastne sedím a koštujem bez